Že celkovo treba povedať, že ku kultúre stravovania patrí aj pitný režim. Je veľmi dôležitý najmä u detí, ktoré ešte rastú, ktoré potrebujú kalórie, ktoré potrebujú rôzne živiny. Naša minerálna voda je vzácna tým, že pochádza z pôvodnej bane, kde sa ťažil mastenec pre farmaceutické účely, čiže je to vysoko prečistená voda, je z hĺbky 700 metrov a svojou kvalitou spĺňa požiadavky na kojeneckú vodu. Z tohoto pohľadu je to jedna z najlepších vôd, ktoré na slovenskom trhu sú k dispozícii a my sme hrdí na to, že ich môžeme dodávať do tohto projektu, ktorý myslím bude pilotný pre celé školstvo na Slovensku. Ďakujem Slovenskej nadácii pani Kašparovičovej, Vzdelanie a zdravie pre všetkých, ako aj Úradu verejného zdravotníctva Slovenskej republiky, samozrejme sponzorovi za vecný dar, ktorý sme dostali, a to je minerálna voda. Má 33 mg na liter, horčík 9,1, draslík 1,8 a to sú tie dobré hodnoty, že to má nízky draslík. Sodík 4,3 takisto, potom chlór 1,1. To sú najdôležitejšie veci, že to je veľmi nízko mineralizované.